Ho, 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 ho! Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu zo série Vlogmas zo 16. decembra. Cestovala som do Pardubíc za mojou kamarátkou, ktorej som aj niesla vianočné darčeky. Šla som ECčkom s kútou vlastne a ešte takto za tmy. Cesta bola v podstate dlhá, dá sa povedať, vyše 2 hodín, ale mne to nejako nerobilo problém, ja rada cestujem takto vlakom, takže ja som si to pomerne užívala. Našťastie som mala miestenku, takže bolo fajn. Tuto sme už v Breclavie stáli a čakali sme asi na nejaký spoj, lebo sme nabrali meškanie, to je klasika. Inak to už ani nejde. No a zobrala som si do vlaku otázky na skúšku, ktorá ma čaká až na budúci rok. Ale už som sa mala trošku začať učiť, tak som si ich vzala a snažila sa to trošku čítať a dať do tej hlavy. No a tuto sme vchádzali už do Brna, vidíte tú krásnu katedrálu alebo proste tú stavbu v pozadí a vždycky keď idem okolo, tak to obdivujem. Je to nádherné. No a takisto v Brne nastúpilo dosť veľa ľudí, takže som fakt bola rada, že som miestenku mala. A dala som si ešte ako takú raňajko svačinku ovsenú sušienku z Actinu, ktorá bola veľmi dobrá. Aj ma trošku zasítila, ale tak potom som už bola hladná zase. Keď som dorazila do Pardubíc, tak sme sa zastavili v DMK, kde som potrebovala balzam na pery. A potom sme šli na kávičku do Cross Café. A je to príjemná kaviareň s celkom pekným aj výhľadom. No a keďže už teda ten hlad prišiel, tak sme sa zastavili v Timian Bistre, kde sme si dali obe lososa s bulgurom. Ten bol vážne fantastický. No a prišli sme sa trošku po námestí, kde je samozrejme už vianočná atmosféra, vianočné trhy. Je to tam fakt krásne. Myslím si, že večer to musí byť nádherné, aj keď teda samozrejme tam asi je potom viacej ľudí. Ale takto osvetlené to musí byť fakt krásne. No a tu máte aj zo pár fotiek. Aj mňa s mojím novým kamošom, Snehuliakom, ktorý je asi rovnako vysoký ako ja, takže k sebe skvelo hodíme. Takže trošku srandy. Bolo tam fakt krásne, užívala som si to, príjemná vianočná atmosféra. No a neskôr sme sa zastavili ešte v obchodíku s ameleckými potrebami, kde som si odnesla aj zo pár vecí. A takisto v kaviarni ďalšej, kde som si dala mätový čajík a dezert. No a potom už som sedela zase späť v ECčku, takže zase som mala miestenku, tak som bola rada. Kúpila som si ešte kofol, lebo som potrebovala doplniť kofeín. No a už potom sa stmievalo a keď som prišla domov, tak som si len ľahla. Bola som totálne unavená, takže tak končil môj deň. Takže sa majte krásne, uvidíme sa pri ďalšom vlogu. Ahojte!